Mami? Už ideš spať? Ešte nie. Chcel som sa opýtať, či mám vyčistiť kúpeľňu. Chceš byť kúpeľňu teraz? No, to sa nemá. Ale nie, mám. Len je trochu neskoro, nemyslíš? Podľa mňa nie, tak... Áno, dobre, použi tú oranžovú fľašku, čo je pod umývadlom. Dobre. Niečo od nás chce? No to je jasné. Čo myslíš? Neviem, tak to narýchlo. Nový telefón? Kde som ho počul rozprávať o nejakom koncerte? No tak jasné, to bude ono. Vlastne som sa chcel ešte opýtať. Áno. Že namiesto vreckového, ktoré mi vždy dávate za doma... Samko, už si vymyl tú kúpeľňu? Ešte nie. No tak choď to urobiť a potom príď. Dobre. Prečo si ho nenechala dohovoriť? Majo, ty mu chceš dať 100 eur na nejaký koncert? No ani veľmi nie. Tak vidíš. Čo vidím? Myslíš, že keď mu povieme nie, tak sa mu ešte bude chcieť umývať kúpeľňu? A ty si ale prešíbaná. Skúsenosti. Nič viac.